Čo by ste odporúčili podnikateľom, ktorí iba rozmýšľajú nad týmto riešením? Na čo si dať pozor napríklad pri výbere firmy? Keď len rozmýšľajú, tak je dobre sa spojiť s niekým, ako sme napríklad my, aby sme mohli o tom rozmýšľať spolu. Lebo my už máme skúsenosti, máme realizácie a vieme byť nápomocní v tom myšlienkovom procese. Neexistuje jediné riešenie, neexistuje ideálne riešenie, existuje len nejaké optimalizované riešenie, ktoré je vhodné pre daného zákazníka v danom čase. Pokiaľ zákazník má záujem, tak ho prevedieme celým tým procesom tak, aby to čo najskôr a dobre dopadlo. Ale niekedy tie veci sa predĺžia a vzniknú nové požiadavky distribučky, čo sa nám stáva pravidelne, že naraz vyskytne sa niečo nové a treba to splniť. Distribučky majú monopol a tým pádom musíme robiť s tými, ktoré sú. V podstate pre informáciu distribučná spoločnosť má región, o ktorý sa stará a nie je tam žiadna iná spoločnosť, ktorý tieto veci rieši. To znamená, že vy nemôžete robiť s inou spoločnosťou. Na rozdiel od predajcu elektrickej energie, kde si môžete vybrať, koho chcete. Distribučná spoločnosť je len jedna, takže oni keď majú pravidlá, nemáte inú možnosť ako tie pravidlá dodržovať.